priestoroch našej spoločnosti vykonávame praktickú časť ukážok pri základnom školení kontrolných technikov. Takisto sa tu vykonávajú skúšky kontrolných technikov nielen po základnom školení, ale aj po doškolovacích kurzoch. Kontrolní technici majú možnosť zoznámiť sa s funkciou rôznych zariadení. Sú im vysvetlené rôzne technické nuancy, či už je to brzdový systém, alebo sa to jedná o zariadenia na osvetlenie vozidiel. A mnohé iné otázky sú zodpovedané aj z tej praktickej časti. Okrem toho teda, že každý z technikov je následne pri praktickej časti školenia už následne vedený svojim tútorom a tým pádom dokáže získať ten obraz o celkovom priebehu technickej kontroly a prirodzene sa postupne zoznamuje s ďalšími technickými detailami, s ktorými sa bude stretávať pri kontrole vozidiel, s novými systémami a tým pádom aj u nás má túto podporu neustále.